Hľa. Voilà. Hore nad bielým stále sneh, dole už fialky, tuto však stále sneh, ja vravím. Tak nech, nech. Karpatská obľúda ide. A není to Karpatská obľúda. Isto. Kade chceš ísť cez les? Ale tam je blato, les, všetko zle. Sme boli v lese, už víme, to dobre to, dobre, dobre. Poďte, nech ste vpredu, pred divadlom. Však ja ťa šupnem. Čo ma šupneš? Kurva, sa to nedá bez tých blatníkov do piče. Trošku blatíčko dostávame.
Všade chodíme hore. Na cement. Hovorím, kurva. Čo? Tak nech si ich dá dole, kurva. Môžeme dať aj vyvácať čas mlhy. Jak sa volal? Holba. Toto je paradička, ešte tento sneh chytiť.